vedela, že budete dodržiavať pravidlá. Áno, tie dvere sa nezamykajú. Pán Miky. Jaj, pani Bežna. Asi som takú štičko zaspal. No. Áno, museli ste byť veľmi unavení, lebo ste ani nešli cez dvere, ale cez oblok. Cez oblok? No. Ja? Neexistuje. To nevadí. Pozrite sa, mandličky. No dobre, tak prišla som sa o tom najmä dohodnúť. No dobre, ja tu mám. Čo? Vo peňaženke dajaké penieži a no. Nie je toho veľa. Prosím vás, Miky. Prestáte, veď sme sa dohodli, že to môže byť v naturáliách. Ja mám ženu, ceci. Ale vidím, že sme sa pochopili. Som tu celá pre vás, Miky. Vidím, že niekto sa tu chce hrať. Miky, ja som levica a vy ste lev. Poďte a ukážte mi zákon džungle. Dobre, no. Si môj. Dobre, Beatriča. Tam je zožer. Za Boha. Za národ. Za nájomné.